Pohronské osvetové stredisko pripravuje zaujímavý workshop s názvom Zabudnuté remeslá, kde sa dozviete informácie z oblasti medovníkárstva. Štedrovečerný stôl sa nedá predstaviť bez vlastnoručných medovníkov. Návod, ako ich ozdobiť, vám ukáže skúsená a oceňovaná medovníkárka Alžbeta Knapová v piatok 22. novembra od 16. hodiny v Pohronskom osvetovom stredisku. Prihlásiť sa na workshop môžete do 18. novembra. Tohtoročným projektom Šanzóny a iné piesne precestuje Richard Miller spolu s hostiami Michalom Kocábom a Ondřejom Soukupom celé Slovensko a Česko. Koncertný program bude pozostávať zo šanzónových piesní z autorskej dielne Hapka Horáček. V programe zaznejú menej hrávané piesne z diskografie Richarda Millera, ako aj overené hity v skvelých aranžmánoch špičkovej sprievodnej skupiny. Žiari nad Hronom vystúpia 19. novembra o 18. v hlavnej sále Mestského kultúrneho centra. Pohronské osvetové stredisko pripravilo podujatie Na ľudovú nôtu s chlapmi veselo, kde môžete stráviť príjemné popoludne s mužskými speváckymi skupinami z regiónu. Akcia bude 16. novembra o 16. v priestoroch žiarskej osvety. 27. novembra o 16. sa tiež v priestoroch Pohronského osvetového strediska uskutoční regionálna prehliadka tanečných choreografií folklórnych kolektívov s názvom Tancuj, tancuj. Mestské kultúrne centrum upozorňuje, že pokladňa sa presťahovala do priestorov Mestského informačného centra, ktoré je hneď pri vchode do budovy C-čka. Otváracie hodiny zostali nezmenené. Pripomíname divákom, že rezervácia vstupeniek prepadá 15 minút pred začiatkom filmu. Do kinosály je zakázané vstupovať s občerstvením zakúpeným mimo priestorov Mestského kultúrneho centra. Thank you.